Ahojte, vítam vás pri poslednej časti DM školy líčenia. Ako sa hovorí, to najlepšie nakoniec, tak dnes si ukážeme, ako sa nalíčiť svadobný make-up. Čiže Dominika sa nám dnes zmení na krásnu, nežnú, romantickú nevestu, ale skôr ako sa tak stane, tak si ukážeme, čo k tomu budeme potrebovať. Na podklad budeme určite potrebovať tuhý korektor, krycí make-up a kompaktný púder. Na zvýraznenie líc budeme potrebovať bronzer a licenku. Na líčenie očí budeme potrebovať čiernu ceruzku, ktorá by mala byť veľmi mäkká, aby sa dala dobre rozotierať, tekutú očnú linku, zhusťujúcu špirálu a ceruzku na obočie. Čo sa týka očných tieňov, pri svadobnom líčení zvolíme odtiene hnedé, béžové a čierne. Ústa v tomto prípade spravíme veľmi jemné a postačí nám na to béžový perleťový lesk a v rovnakej farbe aj kontúrka. Čo sa týka štecov, na líčenie očí budeme potrebovať gulatý tieňovací štetec hrubší, potom gulatý tieňovací štetec o niečo tenší a plochý štetec. A na podklad budeme potrebovať štetec na make-up, štetec na bronzer a štetec na púder a líca. Čo potrebujeme k svadobnému make-upu už vieme a teraz si ho poďme ukázať na modelke. Takže dnešné líčenie je naozaj takou čerešničkou na torte. Dnes si ukážeme svadobné líčenie. Dominika, ty už máš termín svadby? No, som zasnúbená. Minulý rok sme sa zasnúbili s priateľom a na budúci rok máme svadbu. Teda chceli by sme. Tak dnes si to naozaj vyskúšame, aké bude to svadobné líčenie. Ukážeme si takú jemnejšiu variantu s jemným dymovým líčením a už v podstate si môžeš natrénovať, ako budeš vyzerať ako nevesta. Ako prvé si zvolíme make-up, ktorý musí byť čo najviac príbuzný farbe vašej pleti. Na nakremovanú tvár ho naniesieme buď rukou alebo štecom, ako nám je lepšie. Ale musíme naozaj pri tom dávať pozor, aby ten make-up sme naozaj roztiahli po celej tvári, aj na krk, aj na uši, kľudne až do vlasov, aby sa nám tam nerobili okraje alebo mapy, aby tvár nevyzerala, že je na nej nejaká maska, ale naozaj ten make-up my tam musíme rovnomerne rozotrieť. Je na tom čele naozaj až do tých vlasov, aby sa nám tuto nerobila kontúra. Čiže musíme ten make-up roztiahnuť. Týmto si pleť vlastne zjednotíme a takisto môžeme dať make-up aj na očné viečka a to nám bude slúžiť aj ako podklad pod očné tiene. Ďalej si zvolíme korektor, ktorý by mal byť čo najsvetlejší a rozjasníme si vlastne okolie pod očami. Tam väčšinou bývajú nejaké kruhy alebo červené žilky alebo tmavé miesta, ktoré my chceme zosvetliť a zamaskovať. Tak tie si my takto zamaskujeme a vlastne to okolie pod očami tým vlastne rozžiarime. Je lepšie, ak ten korektor nanášame prstom a naozaj takými krátkými ťahmi ho do tej pokožky vmasírujeme a až k myhalniciam naozaj na tom viečku spodnom, aby naozaj to okolie pod tými očami bolo také presvetlené a rozjasnené, aby sme pozakrývali tie kruhy alebo tmavé flaky pod očami. Je lepšie ten korektor dávať prstom aj preto, že lepšie ho vklepeme do tej pokožky, čiže tam lepšie siakne do nej, že ho tam vmasírujeme, naozaj, že sa dostane až do tých pórov, kdežto tým štecom alebo húbkou by sme v tomto prípade iba zotierali z tej tváre. Takže tým prstom ho tam úplne vklepeme a vmasírujeme. Niekedy bývajú tuto pri nose také červené miesta, ktoré chceme my zakryť. Väčšinou sú to žilky, tak ich takisto zamaskujeme korektorom. A naozaj tá pleť potom už vyzerá naozaj, že taká dokonalejšia, krajšia, zdravšia. A tie miesta pod tými očami, že sú také rozžiarené, tak naozaj nám aj tie oči viac vyniknú. Na záver si tvár zafixujeme púdrom. Tým, že naniesieme na celú tvár transparentný alebo kompaktný púder, tak tvár si zmatníme, make-up sa nám nebude rozmazávať, bude nám dlhšie držať
a naozaj celá tá tvár bude mať taký zamatový film a nebudeme sa lesknúť. A ďalej si zvýrazníme líca. Najprv si zvýrazníme líca tým, že si vykreslíme lícnu kosť. Najlepšie sa nám to bude zvýrazňovať bronzovou farbou. Tak tam, ako máme lícnu kosť, si ju nanesieme. Keď sa nám zdá, že sme líca zvýraznili až príliš, teda že sú veľmi tmavé, tak si opäť môžeme pomôcť prstom a lícenku rozmazať do strán, aby naozaj sme to zjemnili a aby sme ju pekne roztieňovali. Väčšinou tieto líca sa tieňujú tým bronzerom práve preto, že my si chceme vykresliť tú lícnu kosť, takže sa to robí hnedými a bronzovými odtieňmi a potom tá časť líca, ktorá je najviac vypukla, tak tu my budeme tieňovať potom rúžovými. Takže lícne kosti už máme zvýraznené tou bronzovou farbou a teraz si túto vypuklú časť líca zvýrazníme rúžovou. Trošku sa usmej. A naozaj to dodá tej tvári také tie šťavnaté, zdravé líca. Zoberieme si béžový perleťový očný tieň a s ním si zvýrazníme túto lícnú kosť. Pri tých nevestách to práve robí taký ten efekt, že naozaj tá tvár je zrazu taká rozžiarená, taká perleťová, taká nežná a práve tá perleť na tej lícnej kosti robí veľmi pekný efekt. A ak nemáme perleťový puder, kľudne si môžeme pomôcť práve tým očným tieňom. Naozaj, že to iba tak jemne rozprášime tu na tej lícnej kosti. Základ svadobného make-upu máme už hotový a teraz pôjdeme na líčenie očí. Na očné viečko najlepšie prstom si nanesieme béžový perleťový tieň. Najlepšie prstom, pretože opäť nám tá farba bude lepšie držať, aj sa nám to bude lepšie nanášať a nanesieme to na celé viečko. Kľudne až k obočiu to vyťahneme. Tá perleť tie oči ešte viac tak rozžiari, dodá im takú hĺbku a hlavne pri tom svadobnom looku to vyzerá naozaj tak nežne a romanticky. Keď máme béžový tieň nanesený, zoberieme si hnedý očný tieň a s ním si opäť vytieňujeme lom oka, aby tie oči lebo takto pôsobia veľmi plocho, tým, že tam je iba jeden perleťový tieň, teda je v jednej farbe, tak my chceme, aby tie oči naozaj dostali takú hĺbku, tak jemne zvýrazníme ten lom oka a vytieňujeme ho hnedým tieňom. Začneme od vonkajšieho kútika. A tieňujeme ten lom aj smerom dovnútra oka, aj smerom von. Pri tieňovaní očí si dáme záležať, aby sme to poriadne roztieňovali, aby sa nám tam netvorili ostré hrany. Kľudne si môžeme pomôcť aj prstom, aby tie prechody naozaj boli plynulé a aby to pôsobilo hlavne prirodzene. Práve potom vidíme ten rozdiel, že naozaj, keď už je vytieňovaný ten lom, že to oko má takú väčšiu hĺbku a toto pôsobí veľmi plocho, tak práve preto my si to tam chceme vytieňovať. Pri tom tieňovaní ten lom oka kľudne môžeme ťahať ten hnedý tieň smerom von z oka do takých ako keby mačacích očí. Tie oči to spraví také viac dramatické a aj ten pohľad bude taký viac sexy. Keď máme horné viečka hotové, prejdeme na spodné. Spodné budeme tieňovať iba hnedým tieňom. Vezmeme si plochý štetec a hnedú farbu ťaháme od vonkajšieho kútika smerom k strednému. Tá intenzívnejšia farba, tá hnedá by mala byť práve pri tom vonkajšom kútiku, takže tam je kľudne dáme viac a vytieňujeme to smerom k vnútornému kútiku. Na záver zvolíme biely perleťový očný tieň. Opäť ho vytieňujeme až do tej hnedej farby, s ktorou sme tieňovali lom oka. Čiže tie dve farby sa nám kľudne môžu prelínať, aby tam vznikol medzi nimi prechod.
Biely očný tieň nanesieme aj do vnútorného kutíka oka. A aj na horné viečko do vnútorného kutíka. Tiene už máme hotové a teraz si vykreslíme krásnu, tenkú, tekutú očnú linku, ale najprv si ju nakreslíme ceruzkou. Linka by mala byť skôr tenká, ale ak niekto preferuje viac také retro svadobné líčenie, takže kľudne môže byť aj hrubšia a výrazná. My teraz spravíme niečo medzi tým. Najprv si ju nakreslíme ceruzkou, práve preto, aby sme sa dostali až k myhalniciam. A potom si ju tekutou očnou linkou zvýrazníme. Takže linku ceruzkou už máme vykreslenú, teraz si ju zvýrazníme tekutou linkou. Naozaj spravíme ju v tomto prípade iba takú jemnú a tenkú. Lepšie sa nám naozaj bude malovať, keď si to oko trošku natiahneme. Zvýrazníme si riasy. Väčšinou nevestám sa lepia umelé myhalnice, napríklad trsy, ale keďže Dominika už svoje umelé má, tak v tomto prípade lepiť nič nemusíme. Iba to zvýrazníme maskarou. Vyrazníme aj spodné. Opäť, ak to zašpiníme s maskarou, tak to odstránime vatovou paličkou. Prečešeme si obočie, ktoré musí byť predtým dokonalo vytrhané. A jemne ho zvýrazníme s ceruzkou. To obočie by malo byť naozaj veľmi prirodzené a jemné, keďže je to svadobný make-up, nemalo by byť príliš výrazné. Dôležité je, aby naozaj pôsobilo prirodzene. A na záver si naličíme ústa. V tomto prípade ich naličíme veľmi jemne, zvolíme lesk a konturovaciu ceruzku. Najprv si ústa prepudrujeme pudrom, aby nám tam tá ceruzka lepšie držala aj s tým leskom. A nanesieme ceruzku. Môžeme s ňou kľudne vykresliť celé pery. My v tomto prípade volíme takú jemnejšiu variantu, taká bledo-rúžová s perleťou. Niektoré nevesty, ktoré majú rady retro, môžu zvoliť výraznú, napríklad červenú, alebo cyklamenovú, alebo bordovú. Ale to sa hodí naozaj, keď sú oči veľmi málo nalíčené, skôr jemne. Naopak, keď ich nalíčime výrazne, tak vtedy je lepšie, keď ústa sú už jemnejšie. A nanesieme lesk, ktorý tie ústa opticky vlastne zväčší tým, že tam je ten lesk, je tam perleť a sú tam trblietky, tak to vyzerá naozaj k tomu svadobnému líčeniu sa to hodí. Toto je také veľmi rýchle a základné svadobné líčenie. Nie je ani príliš výrazné, ani vulgárne, ale je naozaj veľmi jemné a decentné a hodí sa v podstate každej neveste. A my sme vlastne hotoví. Dnešné záverečné, posledné svadobné líčenie sme spolu s Dominikou úspešne zvládli. Dominika, ako sa ty cítiš s týmto make-upom? No, už by som aj na svadbu išla. Takže myslíš si, že toto bude ten pravý make-up? Krásne, krásne, veľmi. Ja sa veľmi teším, ďakujem aj vám, že ste si nás pozreli všetky naše diely. Dúfam, že ste sa niečo naučili, že vám táto DM škola líčenia niečo priniesla, že ste si osvojili nejaké triky a využijete ich aj ďalej v praxi. A teším sa na vás možno niekedy na budúce. Majte sa pekne. Ahojte.